Čaute ľudia, vítam vás na mojom serveri a volá sa Medicraft a je to nový server, tak ideme si pozrieť veci. Tu sú nejaké warpy, warp príroda, warp end, warp PvP, warp XP, warp YouTube, warp admin team, warp pravidla, warp jedlo. Tu sú pravidlá, negrifovať, nenadávať, nežiadať o gemefly, op a tak ďalej, nečítať, počúvať admina. Admin team majiteľ som ja, Silence je builder, helper je GoCrafted, Mediman je hlavný admin a Filko 159 je helper. Tak, pozrieme si warp jedlo. No tuto nám padajú prasatá z neba a tak tu bude jedlo potom. Tak, warp XP, tuto môžeme na XP Zenderman, warp end, tu môžeme ísť do endu, takto, a že warp PvP, tak toto je iba také PvPčko, také, ale ešte pasce tu nie sa, to potom postávame. Warp YouTube. Tuto ako vidíte, tu máme všetky kanály, tuto na týchto tabulkách Medimanový channel, môj channel, GoCrafterov channel a takých iných. A ešte máme tu Warp, napríklad čo? Warp doly. Tuto máme doly, treba to osvietiť a doplniť ešte. Tak, a ideme na spawn. Tak, máme to ešte nastavený spawn. Tak, počkajte, TP Mediman. No toto je warp príroda, home spawn, už sa môžem nastaviť set spawn, počkať, sem nastavíme set spawn, približne, takto sem set spawn, tak, že spawn nastavený. Tak z tohto dielu to bude všetko a príďte si sem zahrať a pozvite svojich kamarátov. Takže, čau.